Ale zdravíme také do Havířova a rovnou se zeptám. Bylo vlastně něco, čím vás Boleslav překvapila v dnešním zápase? Tak dobrý večer do štúdia. Neviem, či by nás prekvapili, asi sme sa prekvapili my sami, že sme zase trošku, ten úvod bol pomalý z našej strany, do útoku je to také nemastné, neslané, posielame balóny, ktoré tam nevieme udržať a nemáme na to náväznosť, čiže aby som úplne nepovedal, že by nás prekvapila, boli určite trošku rýchlejší od nás na začiatku, asi sme sa sústredili na iné veci, ako sme mali, ale nebolo to úplne, že by nás prekvapili, my sa teraz nejak trápime, ale verím, že do play-off to spravíme. Ideme krok po kroku. No a co to konkrétně bude ten krok po kroku? Na to se budete soustředit? Co teďka, na co se pokusíte zaměřit do toho posledního zápasu? Co je potřeba změnit hned? Myslím si, že práve tú útočnú fázu, kde dostaneme ten balón dole do hĺbky a tú náväznosť na to, aby sme mali, musíme to vyriešiť v lineách a myslím si, že to keď upravíme, tak obrana nie je až taká zlá, aj tam je trošku veci, ktoré môžeme vypimpiť, ale je to určite aj tými zmenami, jak sa trošku protočili tie liney, v priebehu zápasu sa to točí, takže trošku si na seba ešte asi zvykáme, ale verím, že tam to vylepšíme tú útočnú fázu a že to bude dobré. Míšo, čau. Mě zajímá to, co tenhle zápas znamená pro playoff podle tebe, protože teď už je jasný, že skončíte na 4. místě, i přesto, že jste v jednu chvíli ještě někdy v půlce sezóny vedli tabulku. Teď teda ta série relativně nepovedených zápasů, tak jak to ovlivní třeba to čtvrtfinále a pak i třeba to semifinále? Tak čau, Buri. Nemyslím si, že to nejak ovplyvní, akože dáme tam ešte jeden zápas, v ktorom zase zlepšíme nejaké veci a do play-off proste nová mentalita, nové nastavenie, to je úplne iná ako liga, tam hráš proste na 4 víťazné s jedným tímom a tam sa to už bude viac rúbať proste, takže to je trošku iná liga, verím, že viacerí hráči trošku prepnú mentalitu, vrátane mňa, ja dneska aj naposledy ako úplne lacné chyby školácké. Takže verím, že toto vylepšíme, nejakú disciplinovanosť, budeme rýchlejší a zlepšíme tú útočnú fázu, ale nemyslím si, že by to ako... Sú tam nejaké veci, ktoré proste si rozoberieme na videu a nič, hodíme to za hlavu, dáme ešte jeden zápas a ide playoff. Michale, děkujeme.